Ukážeme krátky let's play hry Clash of Clans. Áno, vyzerám ako urýchlená Tomho 8. Áno, je to tak, pretože tento účet sme, dá sa to povedať, ukradli jednému z YouTube, ale nebudeme menovať komu. A dneska si ukážeme atak s týmito tu, s minionmi. Máme ich iba 42, ale ideme ten atak totižto dofailiť. Takže nájdeme si správneho súpera. Nejaký silný by bol dobrý. Aspoň by som ho chcel teda vylutovať, ale pochybujem, že sa mi to podarí. Aha. Samý silný. Ďalší. A ideme na tohto Tomha v rohu, no čo už. Veď ide nám o dofailenie, tu dáme hneď heal spell. Dobre, tento ide na výstaver. Títo idú na archer, ale airbomb. Nevadí, trošku ho lootujem. Loot, poď, vylutuj ho. Úplne, že 112 000 mu zobereme. Teraz Eliku sme si trošku zobrali a zase lootujeme money. Ja budem aký lovatý po tomto ataku. A tu King skapal. King noob. Loot. Poď, ideme, lootuj ho. Ostali mi 4 minióni, sa mi zdá. Áno, je to tak, 4 minióni, ktorí tu dávajú celú baseu dole. Zrovnávajú ju so zemou. Pozrite sa na to, tak títo dvaja minióni, tak tí lootujú neskutočne. A títo ničia baraky. Klan Legendary INC. Zaujímavé. Po ataku sa môžeme pozrieť na ten klan. No, daj ho. Ale pozor, tu už je air bomba. Air defense. A hidden Tesla. Tak to hovorí môj kamarát, spolužiak. Hidden Tesla. Ale to hidden Tesla. A ničíme klan Legendary Inc. Podaj ho. Máme ho. Tak ešte ne, až teraz. Super, lootu na hovado, ale teraz výstavere, veď prečo ne. No, koniec tohto ataku. Celkom dosť peňazí na to, že sme to dofailili. 7 trofejí, aspoň aj to je niečo. Ako som slúbil, môžem počkať, pozrieme si chat, dobre, nič nové poriadne. Dáme request, niečo dobré, dík. Tu sa môžete pozrieť na náš klan, Bor, ktorý prehrávame celkom jednoznačne. A teraz sa pozrieme na ten slúbený klan Legendary INC. Takže... Legendary INC. Toto je on. Fíha. Celkom dobrý. Takýto keby som bol, tak... by som bol dobrý. By som bol pán. Viete, aký by som chcel byť? Jednoznačne by som chcel byť takýto. Takýto, keby som bol, tak som pán. Pardon, počkaj, ešte raz si ukážeme. Ktorý to bol? Tento. Tento by mal byť podľa mňa líder. Pozrite sa na to. Pozrite sa, 8 giantov na jednotku.
Pozrite sa, Tonal 3. Canon na 2. Tak, toto je iný pán. 0 trofejí, fíha. No, to by bolo asi z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte koment, like, alebo hlavne odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Goodbye.